Dosťová komisia v tejto chvíli dala pokyn na štart ceny Ecoform pre trojročné a staršie klusáky na 1700 metrov. A v týchto chvíľach boli dostihy odštartované. Predu Victory Expo vo vnútornej stope. Už sa však dopredu tlačí aj snehová víla. My si zatiaľ teda na čele Victory Expo Sulke s Branislavom Blatnickým. Na druhom mieste, myslím, je tam už snehová víla misi, ale zatiaľ sa ešte to pole neroztiahlo. V každom prípade Victory Expo udáva tempo. V týchto dostihoch na druhom mieste už je snehová víla misi, nasledovaná Obi-Wan Freyom. Je tam aj Zendway West Fox, momentálne štvrtý. Piatá Viola Izarda a na šiestom mieste už so značnou stratou Evals. Po najbližšej, po ďalšej zákrute vpredu nič sa nemení, Victory Expo, na druhom mieste snehová víla misi, potom v dobrom tempe Obi-Wan Frey, ktorý sa dostal pres Zendway West Foxa. Cez toho sa snaží pretlačiť Viola Izarda, ale prvé dva kone už si vybudovali značný náskok, stále od štartu Victory Expo na prvom mieste. Snehová víla misi čaká na príhodný okamih, aby mohla nastúpiť. Na treťom mieste Obi-Wan Frey, ale na toho sa už dotiahol aj Zendway West Fox a ide cez Zendway Fox, Foxa ide aj Viola Izarda. Posledná zákruta a koniec už v cieľovej rovinke vpredu Victory Expo s Branislavom Blatnickým, na ktorého tvrdo útočí snehová víla misi s Ivanom Trhanom. Victory Expo odoláva, snehová víla misi sa snaží zvonka obísť Victory Expo, ale zatiaľ sa jej to nedarí a možno ten finish prišiel neskoro. Victory Expo stále na prvej pozícii a vyhrá. Na druhom mieste snehová víla misi, potom Obi-Wan Frey, Viola Izarda. Na ďalšom mieste Evals, ktorý v závere zrýchlil, a Zendway West Fox.